Prebudenie znamená, keď si ten priestor, v ktorom sa objavujú myšlienky, uvedomí sám seba. Vtedy sa človek prebúdza. Vtedy prechádza od myslenia k takému čistému bytiu, hej. Dosť tomu pomáha láska, proste, že sú dvaja ľudia, napríklad ja vnímam tú pravú podstatu, hej. Ako keby vidím seba v tebe. Vidím v tebe ako keby svoj odraz, hej. A vtedy ako keby sa začína na povrch, na to svetlo vynárať to, kým naozaj sme. To bytie začneme lepšie preciťovať a to je láska, ktorá vykúpi svet. Prebudzanie nastáva pri veľkom utrpení, hej? Napríklad. Niektorí ľudia to nepotrebujú, ale keď je napríklad veľké utrpenie, tak človek sa proste rozhodne, že s tým už zmieri a v tom zmierení nastáva to prebudenie, pretože začnete trpieť vedome a tá tma sa rozloží, premení sa na to svetlo toho vedomia. A ste vykúpení. You know what I'm saying?